Pozri sa na Vicky a Charlieho, oni sú takí uvoľnení, tak aj ty si trošku tú ruku voľní. Dobre. Ruky preč od mojho muža! Ja to počujem! Pitka, ale Vicky je to tu. Tamara ušla. Čo je, daj mi niečo na prezlečenie. Skúste počúvať hlas svojho srdca. Neotáčajte sa až do konca spovede. Som vedela, že ty to dokážeš. Hranica v pondelok o 20:35 na Jojke.